Takže Kupko, ideme spraviť prehľadku. Áno. Okay. Hello, this is Kupko. Tu máme toto. With this. Hot. Here farm. If you do know, here's sign, it's farm. Je pretty. Tu pestujeme pestujeme wine. Tu má Kupko one. OK, and let's go this way. Takže tu, hej, tu sme. Tu je akvárko. Kupko, tu máš ešte druhú loďku, túto tmavú si môžeš zobrať. Tu je akváričko, kde sú rybky, ktoré som zobrala, keď som bola ťažiť terakotu. Kde sú? Aha, tu sú. Tri sú iba. No, nič, nevadí, pekné sú. A ideme ďalej. Tu je tento nedostávaný krásny dom. Lebo sa nám nechcelo. Lebo sme celý čas iba ťažili drevo a drevo. Tak sme sa na to vykašľali. Dobre, poďme dnuka, dať rýchlu prehliadku. Som level 7, lebo som spala pri stavaní veže. This. Niekto zjedol z koláča, ale nevieme, kto to bol. Tu je Kupková izba. Úplne top class design. Tu je balkón. Mohla som si zavrieť dvere. No a tu je ešte toto. Tu je storage space, teda bude. Ešte som to nedokončila. A tu je poschodie. Tu bude Dorkina izba, ale ešte nie je hotová. A tu je moja izba a tu je Dorian. Dorian, poď s nami. Miau. Nemám ti dať čo jesť, nemám nič v inventári. Dobre, poďme ďalej. Krb. Umývadlo. Ideme preč. Kde je loďka? Jaj. Okay, let's go. So, Wizard Tower. Celý včera a dnes sme to stavali. A vyzerá to celkom cool. A niekde nám tam ľabotal zombík, tak sme vymýšľali, ako ho dáme preč. Tak sme sa x-rayli komposterom a pistonom. Tu máme oni. Šachtu. Na majnovanie. Okay. Pretty. A teda toto je len taký provizorný dom, aj tak tam chodíme dosť často hlavne spávať. Tu je Tower. Tower. Tieto banery spravili. Prišiel nás pozrieť Dorian. OK, so archway. To dáme ešte preč. Tu rozmýšľam, či sa dá dať name tag na tradera, lebo sa tam hodí. Dá sa? A potom ti ostane, hej? Toto musíme ešte dokončiť, ale tu chcem spraviť také modro-žlté biele námestie. Tu je toto, hej? Dá sa na to zvoniť? Asi nie. Až mne som to nedal. Ahoj, Daruško, poď. No, a tu je toto. Asi sa to dá. Tu je vchod, akože dnuka ešte nič nie je, lebo sme to nestihli. Tu je toto. Tu je mini väža. A Dorian, ako si sa tam dostal? A ešte sa dá ísť aj úplne hore, ale nechce sa mi tam vystávať teraz, takže tam nejdeme. No, to je skoro všetko. A ešte jedna vec. Keď ideme túto loďkou, tak tu chceme spraviť secret vchod. No akože secret ako secret, ale vyzerá pekne. Teda aspoň myšlienka toho je pekná. Zase ideme rámovať lilipedy.
Pozor na lilipery. A tu sme kúpili za 20 emeraldov Jungle Tree. A tu máme vchodík, že Kupko, tieto kelpy tu nemôžu byť, lebo to je hrozné. A ja som tam nedal tie kelpy. Ja som ich tam dala, lebo sa tam hodili, ale musím ich niekam premiestniť, lebo to sa nedá s nimi. No a podstata, hej, tu je tajný vchod. Tada! Tak potom to nejako prepojedná. Kupko, máš nejaké bloky? A koľko? Mohol by si akože zapchať, Mám iba... vieš čo myslím, proste aby to bol rovný vodopád a nie takýto, alebo ako to vyzerá. Počkaj, ja sa pozriem na to, ako to vyzerá. Dobre, nechajme to takto a už s tým nič nerobme. Dorian, čo robíš? Pozri sa na Doriana. Nemyslím toho virtuálneho. Reálne spí. A tento kelp tu niekde ešte, sa ho zbavím. A všetko sme robili v survivale. Nič sme si nezobrali z kreatívu. Šakopko. Neviem, či to stalo za tú robotu. Ale vyzerá to celkom pekne. Ešte sa trošku z diaľky môžeme na to pozrieť. Kúpko, nerajmuj lilipedy. To nerajmujem. Ja som rámovala. Hrozne veľa kleju sme museli na tú strechu pobrať. A vyzerá to cool, Šakovko. Dosť dobré. Ešte tam bude Ešte toho viac treba spraviť, ale pri tomto sa lúčime, pri tomto youtuberskom zážitku. Nechcem saveovať screenshoty. Jak sa mení oné view? To tak nejde. Hell. Trapas. OK. Sa lúčime v našom youtuberskom kanáli. Pa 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 pa